Hľa, ty obľubuješ pravdu vo vnútri človeka. Dávaš mi poznať hĺbku múdrosti. Zbav ma hriechu izopom a budem čistý. Umyj ma a budem belší ako sneh. Daj mi počuť slova radosti a potešenia, nech zajasajú kosti, čo si zdrbil. Zakryj si tvár pred mojimi hriechmi a zotri všetky moje viny. Stvrď mi čisté srdce, Bože. Obnov vo mne pevného ducha. Vypočujte si, bratia a sestry, s nábožnou pozornosťou slova Svätého písma, ktoré k dnešnej príležitosti máme zapísané v Evanjeliu podľa Marka v 2. kapitole vo veršoch 1 až 12. Na uvedenom mieste v Markovom Evanjeliu v 2. kapitole čítame. Po niekoľkých dňoch sa znova vrátil do Kafarnauma. Roznieslo sa, že je v dome. Nahrnulo sa tam veľa ľudí, takže už nemali miesta ani pred dvermi. A Ježiš im hlásal slovo. Vtedy k nemu prišli 4, ktorí niesli ochrnutého človeka, pretože k nemu pre množstvo ľudí sa nemohli dostať, otvorili strechu tam, kde bol Ježiš a otvorom spustili lôžko, na ktorom ležal ochrnutý. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal ochrnutému: Syn môj, odpúšťajú sa ti hriechy. Sedeli tam aj niektorí zákonníci a vo svojom vnútri uvažovali: čo to tento človek hovorí? Rúha sa. Odpúšťať hriechy môže jedine Boh. Ježiš hneď svojim duchom spoznal, že takto uvažujú a spýtal sa: prečo takto uvažujete vo svojom vnútri? Čo je ľahšie? Povedať ochrnutému: odpúšťajú sa ti hriechy, alebo povedať: vstaň, vezmi si lôžko a choď? Aby ste však vedeli, že Syn človeka má moc odpúšťať hriechy na zemi, povedal ochrnutému: hovorím ti, vezmi si lôžko a choď domov. On vstal, vzal si lôžko a pred očami všetkých odišiel. Všetci žasli, velebili Boha a hovorili: čo si také sme ešte nikdy nevideli. Hospodine, náš Pane, posväť nás v svojej pravde, lebo Tvoje slovo je pravdou. Skloňme sa pred našim nebeským Otcom a takto sa modlíme. Svätý a vyvýšený Bože náš, nebeský Otče, Ty poznáš naše vnútro. Ty si nás celých preskúmal. Ty vieš, Pane, kto sme, čo prežívame, na čo myslíme, s čím zápasíme. A Ty si jediný, ktorý dokážeš vstúpiť uprostred našich myšlienok, nášho prežívania a dokážeš nám priniesť svoj pokoj. Dokážeš nám priniesť svoje odpustenie, povzbudenie, nádej. A preto sa k Tebe utiekame, pretože Ty si Pán, ktorý všetko vieš. A napriek tomu všetkému si plný milosti, zhovievavosti, si plný dobroty voči nám hriešným a nehodným. Pane, my sa Ti dnes vkladáme do Tvojich rúk. A ponajprv preto, aby sme Ti poďakovali za uplynulý týždeň. Chceme Ti poďakovať, Pane, za to, že máme hojnosť všetkých pozemských darov, nám nič nechýba. Tebe ďakujeme, Pane, za to, že smieme žiť v miery, pretože je to tak vzácne. Tebe ďakujeme, Pane, za sílu a pomoc, ktorú nám dávaš k našej práci, k našim povinnostiam. My vieme, že nech sme kdekoľvek, Pane, na cestách, na akomkoľvek mieste, tak Tvoja ruka nás sprevádza, svojim okom bdieš nad nami. Ďakujeme Ti, Pane, za Tvoju blízkosť, pretože vždy ju smieme cítiť, keď
Sme v ťažkostiach, v trápení, v nemoci, v zármutkoch, keď čelíme nejakým výzvam, výstrahám, ohrozeniam, nebezpečenstvám, strachu, vieme, Pane, že na to nie sme sami, lebo Ty si nám slúbil. Slúbil, že budeš pri nás. A tak Ti ďakujeme za to, že Ty si s nami. Že Ty si ten, ktorý na nás pamätáš. Ty si ten, ktorý si zhovievavý a milostivý. Dobrý Bože, tom je naša nádej. Že aj keď znáš našu vinu, náš hriech, nebudeš ju ukrývať, spomínať na veky, ale si plný odpustenia. A tak prosíme i dnes očisti naše srdce, očisti naše vnútro, aby bolo pravdivé pred Tebou. A daj nám svojho ducha, aby i tu v tomto spoločenstve sme mohli zažiť Tvoju blízkosť. Chceme na Teba očakávať. Veď len Ty, Pane, môžeš sa nás dotknúť a zmeniť naše životy. Učiň to, prosíme, na česť a slávu Tvojho mena. A pre zásluhy Pána a Spasiteľa Ježiša Krista nás vypočuj a buď nám milostivý. Amen. Pane, ku komu pôjdeme? Veď Ty máš slova večného života a my sme uverili a poznali, že Ty si Kristus. Slovo Božie, ktoré bude východiskom nášho dnešného kázania, je zapísané v čítanej 2. kapitole Evanjelia podľa Marka. A prečítam ešte raz verš 5, ktorý znie takto. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal ochrnutému: Syn môj, odpúšťajú sa ti hriechy. Toľko je slov z písma svätého. Milé sestry a milí bratia, Pánu Ježišovi Kristovi. Po niekoľkých dňoch, čítame v úvode nášho príbehu, sa znovu vrátil do Kafarnauma. Áno, Ježiš už tam bol. Tam v tej synagóge prvýkrát kázal, tam očistil človeka od zlého ducha. Tam uzdravil Petrovú svokru a tam sa nahrnulo toľko veľa ľudí a mnohých uzdravil a mnohým pomohol. A na druhý deň ho učeníci hľadajú, aby mu povedali: Pane, všetci ťa hľadajú. Všetci ešte ťa potrebujú, ešte chcú byť s tebou, ešte majú svojich nemocných, ktorých ti chcú predložiť, ešte potrebujú pomôcť, potrebujú zachrániť, potrebujú povzbudiť. A Ježiš vtedy v tej chvíli povie: ale poďme aj inám, do iných mestiečiek, aby som tam kázal, veď na to som prišiel. Ale Ježiš sa vrátil. Čo nám tá úvodná veta tohto príbehu hovorí? No, že Ježišova blízkosť, Ježišova prítomnosť nie je samozrejmá. Že to, keď Ježiša máme vedľa seba, to, keď Ježiša môžeme počuť, to, keď Ježiš sa nás môže dotknúť, že to nie je niečo samozrejme, že to nie je niečo, čo môžem odkladať a presúvať ďalej a na neskôr, pretože viem, či tu Ježiš bude stále na dosah, na počutie môjho hlasu, môjho volania. Ale zároveň nám táto prvá veta hovorí, že Ježiš sa vždy vráti. Vráti vtedy, ak ešte sú tam tí, ktorí ho hľadajú. Ak ešte sú tam tí, ktorí ho čakajú, ktorí ho potrebujú. Vráti sa teraz preto, aby zachránil a uzdravil toho muža, ktorý bol ochrnutý. A tak keď sa Ježiš vráti, tak znova je tam plný dom, znova je tam to plné nádvorie domu pred dverami, znova je tam množstvo ľudí. Áno, Ježiš sa vráti a ponúka nám príležitosť stretnúť sa. Ponúka nám príležitosť počuť jeho hlas a jeho volania. A kým sa Ježiš ešte vráti, tak ešte treba čas milosti. Ešte treba čas nových začiatkov. Čas, kedy sa môže náš život zmeniť po
dotyku Pána Ježiša. A tak po niekoľkých dňoch sa Ježiš vrátil. A to je vzácna príležitosť. Svojím spôsobom výnimočná a neopakovateľná. A vrátil sa, aby im hlásal slovo, jak tu čítame. Ale tak, ako to už býva, Ježiš keď káže, tak vždycky sa čosi okolo toho deje. Ježiš hlása slovo a tu ho vyruší uprostred kázania štvorica mužov, ktorí nesú na nositkách svojho ochrnutého priateľa, rozoberú nad Ježišom strechu a spustia ho dolu k nemu. Čo si nehorázne a nevhodné vyrušovať kázanie takýmto spôsobom. Ale čo robí Ježiš? No, v podstate až tak veľmi sa nenechá vyrušiť. Určite tých ľudí nenapomenie. Nesperuje k tým žiadnu výčitku. Nekarhá ich za to, čo robia. Ale svojím spôsobom by sme mohli povedať, pokračuje ďalej v kázaní. V kázaní cez konkrétny názorný príklad. Zrazu Ježiš začne v tej chvíli kázať, hovoriť o odpustení hriechov. Áno, tá príležitosť nie je preňho niečím, čo by ho vyradilo z kontextu. Naopak, je to niečo, čo využije, aby všetci mohli nielen počuť, ale i vidieť, čo to znamená, keď Ježiš odpúšťa hriechy. My o odpustení hriechov máme určitú predstavu. Prežívame to treba pri Večeri Pánovej, keď prichádzame a absolvujeme ten rituál, ktorý k tomu patrí a potom nám zaznievajú tie slová: zvestujem vám, kajúcim, odpustenie všetkých vašich hriechov a večný život, ktorý nám udeľuje milostivý Boh pre zásluhy Pána nášho Ježiša Krista. My vieme, že k odpusteniu hriechov patrí pokánie, vyznanie svojich hriechov, priznanie si svojej viny. Ale tento príbeh je úplne iný. Tu nie je žiadny rituál. Aj Židia poznali rituál, veď prichádzali do chrámu, aby prinášali obete zmierenia, obete za hriech. Tu sa nič také nedeje. A ten ochrnutý predsa nehovorí. Je paralizovaný. On nemôže ani prosiť za odpustenie. A predsa počuje tie slova: odpúšťajú sa ti hriechy, syn môj. Ten, kto odpúšťa, je Ježiš. Dôvod, prečo odpúšťa, je jeho milosť. Jeho rozhodnutie. A Ježiš odpúšťa vo chvíli, keď čítame, že videl ich vieru. Nie vieru toho porazeného. Ako ju ukáže? On sa nedokáže pohnúť, nedokáže nič vysloviť. Žiadne slova vyznania, žiadna formulka viery. Ježiš vidí vieru tých štyroch. A v čom ju vidí? No tak presne to nevieme. My len vidíme, čo tí štyria robia. Tí štyria konajú skutok milosrdenstva. Snažia sa pomôcť svojmu priateľovi. Prinášajú ho za Ježišom. Je ich ochota pomôcť iným, ujať sa blížneho v jeho núdzi? Je to viera? Asi áno. My vidíme, ako tí štyria majú odvahu. Skutočne majú guráž urobiť niečo neobvyklé, až drzé. Oni rozoberú tú strechu a spustia toho priateľa k Ježišovi. Majú odvahu prekonať všetky tie prekážky, trošku to ignorantstvo toho zástupu, ktorý sa tlačí pred dverami a každý chce počuť Ježiša, každý chce byť bližšie. A nikto nedbá, že oni tam nesú niekoho, kto je možno núdznejší než oni.
Majú odvahu robiť nezvyčajné veci. Je to viera? Asi áno. Ale určite majú v sebe dôveru. Dôveru v to, že Ježiš to urobiť môže. Že to ísť za tým Ježišom, byť odvážny i drzý, že to má zmysel, pretože tento Ježiš má moc zmeniť život toho ich priateľa. A preto sú ochotní čokoľvek podniknúť, aby boli k nemu bližšie. Byť bližšie pre Ježišovi, ísť bližšie k Ježišovi, niesť k Ježišovi svoj problém, svoj zápas, svoju slabosť. Je to viera? Asi áno. Ježiš videl ich vieru a v tej chvíli vyslovíte slova odpúšťajú sa ti hriechy. Skrze milosť, zadarmo. Skrze vieru, ale nie tvoju, ale tých, ktorí ťa tu priniesli. Má zmysel nosiť ľudí k Ježišovi, má zmysel modliť sa za niekoho, má zmysel ten príbeh hovoriť, má to zmysel. Pretože niekedy Boh koná v ľudských životoch pre vieru iných, pre dôveru iných, pre zápas iných, pre odvahu iných. Má to zmysel. Ježiš tomu porazenému dáva viac ako len telesné uzdravenie. My sme to už hovorili predtým, Ježiš dáva vždycky viac. Nie len to, čo čakám, dáva viac. Nie len to, čo je vidieť, čo je telesné, dáva viac. V Petrovej spokre nie len uzdravil horúčku, ale dal jej službu, dal jej miesto, životnú náplň. Ježiš dáva viac. A preto odpúšťa hriechy. I v tejto chvíli. Myslím si, že Ježiš tým nechce poukázať na to, na čo myslí väčšina ľudí tam na tom mieste. Že stav toho človeka je taký, pretože je za tým nejaký hriech. Súvislosť medzi tým, ako sa máme, ako sa nemáme a našim hriechom, o tom predsa Pán Ježiš jasne hovorí v 9. kapitole Jánovho evanjelia, kde je ten príbeh toho slepého narodenia. A každý rieši hriech a Ježiš hovorí, nie, to sa stalo preto, aby sa Božie skutky vyjavili na ňom. Keď Ježiš odpúšťa hriechy, nechce povedať, že to si zaslúžil. Možno chce tým Ježiš povedať čosi iné. Že bez odpustenia hriechov je akékoľvek uzdravenie zbytočné. Že jedine cez odpustenie hriechov sa človek môže postaviť na nohy a kráčať. Jedine cez odpustenie môže dostať novú šancu. Jedine cez to odpustenie a Božie prijatie sa môže náš život naozaj zmeniť. Naozaj zmeniť. Tak ako v tomto príbehu. Že to odpustenie nie je niečo navyše. Ale Ježiš to urobí najprv. Je to dôležitejšie ako zdravé nohy, ruky či rozviazaný jazyk. A toto keď vidia zákonníci, tak začnú to hneď prehodnocovať. Majú svoje otázky a tie otázky sú svojím spôsobom na mieste. Majú otázky ako strážcovia učenia, teológie, pýtajú sa, kto teda môže odpúšťať, však len Boh, tento človek sa rúha. Áno, niekedy to, čo Boh robí, nás vyvoláva otázky. A niekedy na tie otázky nedokážeme nájsť vždycky uspokojivé odpovede. Ale nie je dôležité, aby sme vedeli. Dôležité je, aby to, čo sa deje, čo Boh robí, čo Boh koná, aby sme to boli schopní prijímať.
Dôležité v tomto príbehu je prijatie toho odpustenia ako pochopenia toho celého mechanizmu, princípu, ktorý v konečnom dôsledku je zrozumiteľný, ľahký, lebo Ježiš povie, aby ste vedeli, že Syn človeka má moc odpúšťať hriechy, hovorí tomu porazenému vstáň, vezmi svoje lôžko a choď. Len Ježiš má moc. Ale skôr, než to človek pochopí, to musí prijať. Musí to prežiť. Musí sa s tým jeho prijatím a s tým jeho odpustením stotožniť, zmieriť. A tak uzdravenie toho ochrnutého nie je cieľ stretnutia s Ježišom. To uzdravenie je len potvrdením toho, čo je dôležité. Že Ježiš tu zvestuje, Ježiš tu vyučuje, káže o odpustení našich hriechov z milosti, z jeho rozhodnutia, skrze vieru, ktorá je prítomná. A tak ten človek vstal, vzal si lôžko a odišiel pomedzi nich. Stojí a kráča. A to lôžko, ten madrác, alebo tú rohož, na ktorej ležal, ktorá bola symbolom jeho bezmocnosti, niečo, čo ho pripútavalo, spútavalo, obmedzovalo, bolo celým jeho životným priestorom, zrazu to všetko má vo svojich rukách. Máš to v rukách a choď. Je to na tebe. My vieme, jak reagujú zákonníci, my vieme, o chvíľu budeme hovoriť, jak na to reagujú iní ľudia, ktorých sa to dotkne nejako. Ale ako to dopadlo s tým mužom? Je to vlastne príbeh s otvoreným koncom. On vstál, vzal si to lôžko, má to v rukách od tej chvíle a ide. Kam ide? V iných príbehoch čítame, že takíto ľudia sa stanú svedkami, v podstate akýmisi misionérmi, vyslancami Ježiša. Kde je ten muž? Čo robí? V tom príbeh je trošku tajomný. A možno nie náhodou, možno preto, lebo nám chce povedať, že my všetci to máme vo svojich rukách. Že Ježiš nám dáva svoje odpustenie, svoju milosť, príležitosť začínať odznova, ale to, ako s tým naložím, mám vo svojich rukách. Je to na ňom. Je to na mne, je to na tebe. Čo urobíme s tým, že Ježiš je ten, kto nám odpúšťa naše hriechy, aby nás postavil na nohy, zbavil nás bezmocnosti? Kam a ako budeme kráčať? Ale predsa len ten príbeh končí úžasom. Ten muž je ticho, ako ticho prišiel, tak ticho odišiel zo scény, ale zástupy žasnú a velebia Boha, pretože nič také ešte nikdy nevideli. A toto je povzbudzujúci záber tohto príbehu. Že Ježiš sa vrátil do Kafarnauma. Ježiš prišiel tam, kde ho všetci hľadali, kde ho potrebovali. Prišiel a urobil niečo, čo iných viedlo k úžasu a chvále Boha. Keď Ježiš prichádza
aby sa ujal nás uprostred našej biedy a slabosti, tak dokáže urobiť niečo, aby sme žasli a velebili Boha. Ale Ježiš je ten istý včera, dnes i na veky. Tak ako vtedy sa ujal tej stelesnenej bezmocnosti v podobe toho muža, ochrnutého, ktorého musia priniesť priatelia, tak sa môže ujať každej bezmocnosti v našom živote. A môže to, čo na začiatku vyzerá beznádejne, bezvýchodisko, premeniť na niečo, nad čím môžeme žasnúť a velebiť Boha. Všetci ho hľadali. A tak sa tam Ježiš vráti, aby mohli prežiť takúto skúsenosť. A Ježiš potom povie, že ten, kto hľadá, nájde. Že ten, kto prosí, dostane. Pretože on, aj keď niekedy je ďaleko, tak ak ho hľadáme, tak sa vráti. Aby sme mohli žasnúť a velebiť Boha. Amen. Modlíme sa. Milostivý Bože, nebeský Otče, ďakujeme Ti, že Ty sa ujímaš našej ľudskej slabosti, bezmocnosti, beznádeje. Že Ty, Pane, sa nás dotýkaš a prinášaš to, čo potrebujeme, aby sme sa mohli postaviť a kráčať ďalej. Tak ako si postavil na nohy toho ochrnutého muža, tak môžeš postaviť na nohy naše ťažkosti, naše problémy, naše zápasy. Pretože Ty máš všetku moc na nebi i na zemi. Milostivý Bože, Ty si nám ukázal v tomto príbehu, jak má zmysel. Jak má zmysel prosiť, prihovárať sa za iných. Pretože Ty to počuješ. To, že prinesú títo štyria toho bezmocného, Ty vidíš ich vieru, ich nevyslovenú modlitbu. A tak aj my Ti, Pane, prinášame v tejto chvíli tých, na ktorých myslíme, o ktorých paralýzu zápasíme, aby si ich obnovoval, oživoval, aby si im pomáhal. Modlíme sa, Pane, o Tvoju blízkosť pre nich. Či už sú to tí nemocní medzi nami, či sú to tí zarmútení medzi nami. Nech je to ktokoľvek, kto prechádza životnou krízou medzi nami. A my o ňom vieme. V tejto chvíli Ti ho prinášame, Pane, na nosidlách svojej modlitby. Bože, buď milostivý a buď zhovievavý. I teraz, v túto chvíľu, keď sa modlíme za rodinu, ktorá si pripomína úmrtie svojej blízkej. A modlíme sa, Pane, aby si ich sprevádzal požehnaním, povzbudením a nádejou. Nádejou o tom, že Ty si Boh, ktorý vždy dávaš silu vstať a kráčať ďalej, pretože u Teba je milosť, pretože u Teba je odpustenie. Pane, je možno mnoho iných modlitieb a prosieb, ktoré máme vo svojom srdci. A
ale Ty poznáš naše vnútro. Ty vidíš a rozumieš našim volaniam. Tak nás prosíme, pre zásluhy Pána Ježiša vypočuj. Keď my skrze Neho ešte takto sa k Tebe modlíme. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. A v túto chvíľu, ľudia Boží, nech ťa Hospodin požehná a nech ťa ochráni. Nech Hospodin rozjasní nad tebou svoju tvár a nech ti je milostivý. A nech Hospodin obráti svoj obličaj k tebe a nech ti udeli pokoj. Amen.